No takže vítajte u ďalšieho videa. Ideme si zahrať Minecraft, už som ho mal rozohratý s mojou nevlastnou sestrou. Pozdrav sa do videa. Čus, bro. OK, takže... No, mali sme tu na takého menšieho monšteráka, ktorý sa volá Keviller a reálne pred touto tuna utekal. Tula, čo stojí. Toto je moja nevlastná sestra. No a sme ho raz zabili a dostali sme dobré veci. Zažíme no my sme tomu monštru dali prezývku Papa Mailia, ale vy to volajte ako chcete. No prepáčte, že som sa vám dlho neozýval. No ale ideme hľadať Papa Mailu. Je tu Papa Maila? Zase tu niečo vo vode. To nevie stále. Jej, vodný zombie. Videli ste, že sme sa pokúšali vyvolať Herobrina, neišlo to. Ale počuli sme veľa zvukov na server. Hej, takže možno nie. Ale to Papa Maila sa do videa nechce spavnúť. Keby ste videli, ako tá Papa Maila utekala, tak by ste sa došteli. Ona mala hore ruky a utekala predo mnou. No. A ja za ňou. A ja to isté. Takže buďme radšej pri dome. A ideme si ho obraňovať. Papa Maila sa spavnula. Papa Maila, kde sa toto zatriasla obrazovka, je tu? Papa Maila, kokomelon. Je tam kokomelon. Nová prezývka kokomelon. Kokomelon. Je tam? Není. Tak kde je potom kokomelon? Čo? Čo? Kde? Ja som videla. Ale prízečka. Zdrhaj. Ja som videla prosta sa spavnúť a potom zomrelo a glitchlo sa. Poď, zabíjaj. Sa glitchlo. Čuješ? Aha. Zabíjaj ho. Skapaj. Skap. Yes! Poďal sa som mu. Yes! Teraz budeme trošička obozretní. Teraz sa budeme viac bať. No. Potom by dačo vytrejdi, hej? OK. Ste videli, zabili sme pred vašimi očami Papa Mailu. No, Ja mám to ten. Ten si nechám. a ja mám to ten. Poď tu náš. Alebo nie. Ja idem do tej... OK. A kde máš cestu? Tam. V rohu. Tak. Aha! Ty máš jednu zlatú jabko? Aha. To si má z toho portálu však. Tak ti dám enchantované. Ja som dostala len totem a meč. To je všetko. A brne niečo. Iba jednu helmu. To by si by mohla dať ešte tu. Lebo ja nemám nič na sebe enchantované. Lopatu. Ďakujem. Ale enchantované. Môžem mať na hlinu. Ja mám zasa, ale ja nemám helmu enchantovanú. Škoda. Nevadí, ale tentokrát sme dostali nejako málo, všimol si si. Takže natáčame iba 4 minúty. No to sa šudujem.
Tá čo je vonka Papa Mila? Či Peppa Pig? Peppa Pig. Peppa Pig. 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 Peppa Sophie Dreed. Kam ideš? Hej, Papa Mila. Robíme cestičku. Papa Meli do nášho domu. A idem vyťažiť si hlinu. My selfie dread. Takže vidíte, jak rýchlo ťažím. Tu. Ale reálne ja som sa totálne zlakla. To prasa malo čierne oči. Alebo biele. Už si moc nepamätám. No. Ale ono zmizlo a glitchlo sa. Tam sa zmizlo. Glitch, vieš čo je glitcha? Hej. Čo? Že sa sekria zmizne. No hej, ale takéto farebné svetielko tam bolo. Aha. Tu, ja viem. Tu robí Peppa Pig. Ako Peppa Pig. Peppa Pig, tá veľká. Prasata. V Minecrafte není. Je Peppa Pig. Bože môj! Avšak myslím Prasa Kejvera. sa glitchlo. Chápeš? To je Papa Melov. No keby si to uvidel, no tak by si sa nezlákal a odpojil. Ty koľko za to je to? Mne sa zatriasla obrazovka. Ja som si myslela, že si... Poď sa pozrieť, či sa spavla Papa Mela. A som si myslela, že si to ty. A ty si to rozhodol. Papája. Hej, papaja. Papaja. Kokomelon. Kokomelon. No. Kokomelon zráčka. Kokomelon zradca. Hej, zradca. Papa Mela. Papaja. Papája to je iná. To je hnus. Co, Žulko? Je to celkom ok. Papa Mela to není. Ešte stále natáčame, ja sa čudujem. Ja čo na vypkenie. Nemám, ne. Akože... Proč? Mám peklo. Tak musíte do pekla. Tak když půjdeš na YouTube, dále vezmete do... Ja neviem. Ok. Ano, to jde. Však jeden. Ok, Papa Mela. Spavnul sa. Pomoc, Alice, pomňou sa spavol pri mne. Papa Mela zmizla. Vidíš, transportni sa na mňa. Ja vidím Papa Melu. Vidíš môj name tag. Počkaj. Nevidím. Vidíš ma. Ale vidím Papa Melu. Vidím tvoj neptek. No, tak ja som bola na tom druhom ostrove a ja som tam držala a zrazu... Pozor, ideš ku Papa Meli. A počúvaj, Musíme zasa ísť zabiť Papa Melu. No. zase sa tu vystrala. Počkaj, ja to hovno idem zdekonštruovať. Ticho? Nie je zvuk, ktorý vydáva Papa Mela. Ok, takže dnešné video sa končí. Tak, čaute.